Ahojte dámy a páni, už je to nejaký ten piatoček, čo som sa vám takto prihovoril prostredníctvom našej TV, kedy to bola Good Vibes TV, teraz je to All Folks TV. O to výstižnejší názov, lebo je to televízia pre každého, teda informácie pre všetkých, čo u nás cvičia. Dnes mám 3 dôvody, prečo sa vám prihováram a pokúsim sa naozaj to povedať veľmi stručne a zrozumiteľne. Nejde o žiadne radikálne záležitosti, ale fakt o veci, ktoré dá sa povedať, že z ktorých ja mám celkom radosť a sú skôr teda takého pozitívneho charakteru. Prvú spomeniem od Valentína, to znamená, že od včerajšej soboty až do konca februára máme u nás takú možnosť prvého tréningu zadarmo. Týka sa to teda všetkých ľudí, ktorí ešte u nás nikdy neboli cvičiť, ktorí ešte u nás nemali zakúpený žiadny tréning ani permanentku. To znamená, že môže sa to kľudne týkať všetkých tvojich rodinných príslušníkov, kamarátov, známych, s ktorými si sa možno niekedy rozprávala o tom, že by vyskúšali aj oni crossfit. A ak potrebujú taký nejaký maličký doťuk v podobe toho potešenička, že za tú skúšku nič nezaplatia, tak teraz je tá vhodná príležitosť. Takže ak niekoho privedete, budem rád, možno nám v komunite, v našom tíme a medzi tými ľuďmi, ktorí sa u nás radi potia, pribudne niekto nový, nejaká nová tvárička a bude to tu zase veselšie a pestrejšie po nejakej dobe. Takže toť prvá vec. Ďalšia vec, dal som vám asi 1, 2, 3 dní dozadu info do členskej skupiny na Facebookčik, že opäť je to obdobie, keď môžete nasmerovať 2% z vašej odvedenej dane zo mzdy do nejakého občianskeho združenia. A ak som to správne pochopil, tak teraz tento rok je to kombinovateľné s tým, že môžete to odviesť aj jednému zo svojich rodičov. To znamená, že ja som ešte teraz, je akurát nedeľa večer, keď nahrávam toto video, ja som ten dokument, ktorý som hodil do tej členskej skupiny, aktualizoval, lebo som mal staré tlačivo. To znamená, že teraz sú tam také 3 oddiely, ktoré treba vypísať, ak by ste to teda robili bezo mňa, alebo robili sami, alebo cez zamestnávateľa. Prvý oddiel je o daňovníkovi, teda o tebe konkrétne. Druhý oddiel je o združení, kde chceš odovzdať tieto 2%. Je to predvyplnené, je tam názov nášho občianskeho združenia My Way Gym a IČO. A je tam ešte taký tretí oddiel o rodičovi. Myslím, že sa to týka teda jedného z rodičov tvojich. Dúfam, že som to pochopil správne, takže ja vám vopred chcem poďakovať každému, kto nás takýmto spôsobom podporí. Ako som aj v tej členskej skupine písal, ten minulý rok a začiatok tohto roka boli pre nás, respektíve pre mňa dosť finančne náročné, lebo chcel som naozaj trošku ten gym boostnúť, aby to tu bolo lepšie, krajšie, pohodlnejšie, vybavenejšie a neviem čo všetko, takže dúfam, že naozaj je to miesto úplne, že tip-top a že už teraz budeme môcť len cvičiť a užívať si ten priestor naplno. Takže z toho dôvodu by ma to tento rok naozaj veľmi potešilo a zase by som to vedel niekde posunúť, aby to bolo zase o niečom inom a zase o trošku zaujímavejšie. Ak by sa niekomu tie 2% nechcelo riešiť, tak ľudne stačí, ak mi donesiete to tlačivo, ktoré vám dáva zamestnávateľ, myslím, že sa volá vyhlásenie o odvedenej dani 3 bodky, blablabla. Ja už by som si to potom celé ošefoval, ja si to všetko vypíšem a ich zanesiem na daňový úrad. Takže to je druhý oznam, druhá záležitosť. A tretia vec, to bude taká novinka. Nazvem to tak, že bude to najprv taký experiment, uvidíme, že či sa to chytí. Je to vec, s ktorou som dlho koketoval, nad ktorou som veľmi, veľmi dlho rozmýšľal a po rozhovoroch s niekoľkými z vás, dá sa povedať, že s desiatkami až našich klientov, našich cvičencov som sa rozhodol, že trošku rozšírime ponuku našich tréningov. Rozšírime, respektíve jemne ju upravíme. Nebude to nič radikálne. Vy už viete, že útorky, štvrtky býva počas pracovného týždňa o 18:00 kruhový tréning, respektíve volá sa to hítko. Tento tréning ostane zachovaný, možno sa zmení jeho názov, niečo na štýl, že je kondícia, alebo aerobný tréning, alebo motor, niečo také, ešte sa s tým pohrávam, necháme sa prekvapiť, čo vykúzlim zo svojej hlavičky. A chcel by som k tomuto kondičnému tréningu vytvoriť taký tréning takého brata, ktorý sa mu naozaj hodí, ale je vlastne úplne inak zameraný. A to by konkrétne mal byť tréning čisto silový. To znamená, že ešte neviem, ak sa to bude volať, že či sila, strength, alebo sa to bude volať nejaký functional bodybuilding. Ťažko povedať, ale každopádne podstatou toho tréningu by malo byť,
že mal by vyzerať tak, ako za štandardných okolností vyzerá prvá časť našich tréningov, keď sa dajme tomu venujeme nejakej silovej progresii, nejakej technike, práci s vlastnou váhou a tak ďalej. To znamená, že tá prvá ne-workoutová časť, aby sme sa teda pochopili správne. A druhá časť tréningu za štandardných okolností na crossfitовých lekciách býva už samotný metcon, conditioning, workout, nejaký AMRAP, EMOM a podobne, ale na týchto silových tréningoch by to malo byť taktiež pokračovanie alebo naviazanie na tú prvú časť silovú. To znamená, že opäť nejaká silovka, ktorá sa do toho konceptu hodí. Do toho konceptu daného tréningu, či do toho konceptu daného týždňa, alebo celého toho kontextu tých tréningov a toho zamerania v tom danom mesiaci. A tento silový tréning by tiež mal bývať v časoch o 18. hodine, ale bude to v pondelok a v stredu. Mám taký sníček, že by tento tréning býval ešte aj v piatok. My aktuálne v piatok tréning o 18. nemáme, ale je to tiež jedna z alternatív, s ktorou sa pohrávam. Takže v ideálnom vesmíre, ak by to tak klaplo, by to vyzeralo, že v pondelok o 18. hodine by bol tréning sila, v útorok o 18. hodine by bol tréning kondícia, teda aktuálne naše hitko, ale tá štruktúra by ostala veľmi podobná. V stredu o 18. hodine by bol opäť tréning sila, a vo štvrtok by bol opäť tak, ako stále býva o 18. hodine tréning kondícia, respektíve to hitko. A uvidíme, či sa nám to podarí aplikovať aj na ten piatok 18. hodinu. Tam by bol opäť teoreticky ten tréning sila. Takže 18. hodina bude venovaná trošku nie úplne štandardnému crossfitovému tréningu. Je to stále crossfit, ale to zameranie bude trošku také iné. Skrátke dôvod je preto, lebo je veľký dopyt po silovom tréningu ako takom. Je medzi vami, medzi nami, aj medzi ľuďmi, ktorí k nám ešte nechodia a eventuálne by mohli alebo mali záujem, veľa záujemcov, a respektíve veľa ľudí, ktorí holdujú aktivitám takého toho hybridného tréningu. To znamená, že veľmi radi robia, behajú, plávajú, robia cyklistiku, prípadne experimentujú s nejakými ultrazáležitosťami alebo triatlonom, prípadne robia nejaké iné športy a veľmi, veľmi by sa im do toho hodil nejaký šport, doplnkový alebo nejaký tréning vhodný ako taká kompenzácia k tomu, čo robia. A presne na toto by mal byť určený tento silový tréning. Prípadne môže byť vhodný pre tých z vás, ktorí naozaj máte radi ten silový tréning, je vašou prioritou budovať svaly, budovať silu, budovať kvalitu pohybu a možno ešte pre takých z vás, ktorí, dajme tomu, potrebujú trošku si, nechcem to nazvať, že oddychnúť si od crossfitu, ale ktorí naozaj, dajme tomu, sú akorát v období, keď by uprednostnili tréning, ktorý bude trošku v nižšej intenzite a keď môžu môcť robiť skôr niečo precízne, budovať niečo technické a pracovať na svojej sile. Tak dúfam, že som to vysvetlil zrozumiteľne. Predtým, ako sa do toho pustím, ako to aplikujem, tak ešte samozrejme by som vám hodil, či už na Instač alebo do členskej skupiny na Facebook, aj taký ten nový rozvrh, keď vrám, tá zmena bude minimálna, bude sa to týkať tá zmena aktuálna, ktorú aplikujeme iba pondelkov a stried o 18:00. To znamená, že ak náhodou tebe fakt, že 100% vyhovuje tréning o 18:00, tak naozaj daj tomu šancu. Akurát tak namiesto toho extrémneho spotenia sa v druhej časti tréningu tam zase budeme pokračovať v nejakej tej silovej časti. Nechám to na vás. Samozrejme, ešte stále to nie je aplikované, stále sa budem rozprávať aj s našimi trénermi. Pracujem na tom koncepte toho, ako by to malo vyzerať a stále ešte som aj v kontakte s vami, lebo mi záleží na nejakej tej spätnej väzbe od vás a podobne. Takže to je tretie info, ktoré som vám chcel zdeliť. Sľúbil som si, že to bude kratučké video, ale ako vždy som sa dostal na hranicu takmer 10 minút. Ak ste to dopočúvali, tak si to veľmi vážim a teším sa na vás a vidíme sa na tréningoch, dámy a páni. Adios amigos. A ozaj, dobre, ešte, že som si spomenul, do svojho timecapu 10 minút, mám ešte minútu, tak vám iba poviem. Začína nám CrossFit Open. Je to záležitosť taká dosť komunitná, naozaj to štartovné, respektíve tá registrácia na tej medzinárodnej stránke CrossFitu stojí cca $10, čo je fakt, že pár šupov. My tie crossfity pôjdeme, ešte uvidím, či to pôjdeme na lekcii, alebo v rámci nejaké špeciálne lekcie, alebo open gymu. Bude to záležiť na podľa toho, koľký sa do tohto CrossFit Openu prihlásime. Naozaj je to vhodné pre každého, ide o také medzinárodné porovnanie si síl a v podstate o nič nejde. Ja sám veľa cvikov aktuálne teraz nemôžem cvičiť, keďže som bol na operácii s ramenom, ale ja sa ho zúčastním. Verzie cvikov si upravím, váhy si radikálne znížim a skúsim sa toho zúčastniť naozaj z komunitných dôvodov a pretože ma baví naháňať sa a cvičiť s vami. Takže dámy a páni, ďakujem za pozornosť
dal som to do 10 minút, gratulujem si a prajem pekný zvyšok nedele a pracovného týždňa. Čaute, banda.